Gigdy čus. Vítam vás Luka, že sa nás ahoj všetci. Vítam vás pri novej sérii, ktorá sa bude volať predstavenie Minecraftu. V tejto sérii sa budem pokúšať vysvetliť základy Minecraftu, ako si robiť ktoré nástroje, ako ho hrať, ako prežiť a tak. Takže môžeme sa pustiť rovno do toho. Čo tam je? Ty kokos. Wow. Má semeno na saku. Ahoj môj japonský kamarát. Ahoj, Lukai. A čo to tu máš? No, vraveli si, že budeš točiť predstavenie Minecraftu, nejaké základy. Tak tu máš nejaké základy, ktoré som ti pripravil. No dobre, ale prečo si zatvorený v tej klietke? No tam si ma zatvoril ty. Čo, ja? No to je áno, ty. No to je jedno. Tak ďakujem ti Masemeno veľmi pekne, že si mi to takto pekne pripravil. A ja sa do toho pustím do vysvetľovania. Takže, úplným základom, keď si otvoríte lištu, musím si dať tak máme tu na toto, to je vlastne toto, a tu máte 4 a máte crafting table. Crafting table je úplný základ. Crafting table je úplný základ. Počkajte, sa vezmem do ruky, to som nechcel. Dajte crafting, poď sa niekto môže. Tak nemá tak si to nájdeme tu na decoration box crafting table. Tak, ten si položíte pravým tlačidlom otvoríte. Máte vlastne lištu tých 9, takže to už schováme. No, a čo s tým? Tam si môžete craftiť veľa rôznych vecí. Základom je pec, aby ste si mohli vypravovať kovy a jedlo. Keď zaviete praso, tak máte surové, ale jedlo si ukážeme v druhom dieli. Tu na ďalším základom, aby ste bezpečne prežili noc, je posteľ. Posteľ sa craftí z dreva, takto 3 a takto 3 vlny si odložíme. Ďalej tu máme základný nástroj, úplný Minecraft, to je pickaxe, krompáč teda. Ten sa craftí takto drevený, kamenný, železný, zlatý a diamantový. Diamantový je najlepší. Potom sa tu, zlatý je taký slabý, ten nevydrží veľa, ten sa veľmi ľahko zničí, veľmi rýchlo, ale zo zlata sa dá zlatové jablčka robiť, ktoré potom pridávajú 2 srdiečka životu, ale to je už pokročilejšie, k tomu sa dostaneme neskôr. Tak, presunieme sa ďalej. Ďalej tu máme meč, jeden z ďalších základných nástrojov Minecraftu, aby sme sa mohli brániť. Takže ja som sa našlo dal ten najlepší a vy samozrejme si craftíte kamenný alebo železný, alebo keď nájdete diamanty, tak to bude ešte dlhšie trvať, ale takto sa to craftí. Potom ďalej je motika, ktorou môžete obrábať pôdu. Dáme sem, napíšem takto. A ňou vlastne môžete obrábať takto pôdu. A do toho si potom zasadiť semienka, ktoré získate mučením trávy, ale k tomu sa dostaneme v druhom dieli s tým jedlom, takže to odložím. Ďalej tu máme sekerku, aby ste mohli rýchlejšie rúbať drevo. Tá sa craftí takto, z nejakého materiálu, ktorým sa to dá, a styky. Potom tu máme lopatku, ktorú môžete ničiť sypké materiály. Napríklad ako je sypké materiály sú tu na piesok, červený piesok. Potom tu máme gravel, toto. A samozrejme aj grassblock, to je tiež ako také sypké. A potom tu máme čiže tieto materiály môžeme rýchlejšie ničiť lopatou. Takto. Odložíme. Ďalej tu máme luk. To je na zbraní, aby sme nemuseli útočiť na blízku, napríklad s creepermi sa to veľmi hodí, aby pri vás nevybuchli a nezabili vás. Ako si môžete všimnúť, ja tu jeden luk inventári mám, ale ten je veľmi dobrý. A ten si spravíte až neviem po koľkých hodinách, alebo ne hodinách, alebo tak nejakých minút enchantovania. Tak ja ho tu mám, ale ten si nevšímajme. No, to je jedno. Takto. Tak, to máme luk. Ďalej musíme si vyrobiť muníciu do luku. To sú šípy.
Šípy sa kraftia pierko, stick a flint. To vám vypadne, keď viackrát vykopete grevu lopatou alebo aj normálnou rukou, to je menšia pravdepodobnosť. Tam máte tento šíp a máte ho 4 krát, keď vy dáte len jeden z každého a takto craftingu, tak máte až 4 šípy. Takže, to by sme mali základy. Ďalej. Chcel som vám povedať niečo o tých základoch, keď sme si predstavili itemy, tak vám poviem niečo o itemoch. Pets, furnace, funguje tak. Tu máte slot, kam dáte to, čo chcete vypáliť a tu dáte palivo. Ako palivo môžete použiť drevo, hociaké drevo, aj surové drevo, kľudne môžete, potom charcoal, drevené uhlie a klasické uhlie. Môžete použiť coal block, ale ten vydrží síce dlho a dokonca môžete ako palivo použiť aj lava bucket, toto. Postačíte sem, akože tam dáte lávu, musíme napríklad vypaliť drevo, nejde, tak tam napríklad neviem čo. A toto vlastne, nazval vám ostane kybel, ten si vezmete naspäť a to láva tam akože je a to vydrží veľmi dlho. A máte tu coal a to je klasické, to vykopete v jaskyniach a potom máme charcoal. Charcoal sa vyrába tak, že chytíte surové drevo, alebo kľudne aj takto a dáte takto, takto a vypaľujete. Alebo tam môžete dať aj surové. Vypaľujete. Mne to na kreatíve teraz nefunguje, ale v normálnom Minecrafte to bez problémov funguje. Takže tak. Tak. A to som chcel povedať. Takže tak. Toto. Tak, ďalším je crafting, to sme si ukázali. Potom je bed, ako postel. Bed funguje tak, že musíte položiť takto. Ona musí mať tu na blokmi miesto, nemôže byť taká zahradená. Ale keď si ju potom, keď si ju potom položíte takto, tak to môže byť kľudne. Aha, takto. Takto môže byť kľudne. Tak, ale keby som ju teraz zobral, zničil a položil. Aha. Tak ide, ale musí mať určitý bloky hranicu za sebou. Tak, takže takto to je pre postel. No a tu máme kompáče. Keď nájdete, toto si povieme v ďalšom dieli, až v tajťom tuším, budem vás učiť kopanie. Ja si to niečo ešte prenastavím, keď chvíľočku vydržíte. Takto. To znížime. To je namok. Toto si znížime. Okay. Takže to máme. To je asi všetko z tohto videa. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite zanechať like, dúfam, že aspoň trošičku dole. Ak sa vám video nepáčilo, tak si trhnite nohou. Budem sa na vás tešiť v ďalšom dieli tohto predstavenia Minecraftu, alebo v nejakej inej hre, alebo v nejakej inej, proste niečoho, kde som ja. Takže Masterminoty sa mňa nepozeraj jak pedofil na kočík a radšej sa pozrel do videa. Neotáčaj sa mi chrbtom, hlavno keď natáčam. No dobre, tak nebudem. Tak. Ježiš, pozrel sa do videa? Ahoj diváci, dúfam, že sa vám lokajové videa páčia, lebo ak nie, tak mňa nekúkajte a nebudete vidieť ani mňa. No, toto bol trošku zbeklý úvod, ale záver, ale môžem sa vás teda tešiť v ďalších videách. Ak sa vám páčia, tak zanechajte like, odber, ak ho ešte nemáte a dajte mi, možno dielajte moje videá, pošlite ich kamošom, lebo to ma najviac poteší a budem sa vás tešiť v ďalšom dieli, hoci čoho, kde som ja. Zatiaľ sa teda majte pekne, Masemeno takto sa s vami lúči, však Masemeno. Áňo, ľúčim sa a majte sa krásne. Čaute, počkajte, takto, to by nebolo ono. Počkaj, Masemeno, to musíme vidieť. Ahoj, aloha, čaute, ahoj, čaute.
Čaute, učí sa za mňa Lokaj a má sa na saku. Ohuľo.